Pekáreň Uni. Najúspešnejšia pekáreň na Slovensku v roku 2015, ocenená 15 značkami kvality, z toho 7-krát SK Gold. Unikátne pečivo a chlieb pre všetkých Košičanov a ľudí z okolia Košíc už vyše 20 rokov. Pekárne Uni pečieme dokonalé pôžitky. Vychutnajte si ten rozdiel. Naše výrobky zakúpite v našej vlastnej sieti Uni potravín. Ďalej v obchodných sieťach Fresh, Milk Agro, Class a v ďalších výborných predajniach potravín či reštauráciách v Košiciach a okolí. Viac informácií získate na našom webe www.uni.sk alebo Facebooku.